To hrozno je sladučké, 21 stupňov. Minule sme si to povedali, čo to znamená. 21 je vlastne kategória vína neskorý zber. Neznamená to, že sme išli neskoro zbierať, alebo že sme ráno zaspali a sme prišli neskoro do vinohradu. Je to vlastne cukornatosť hrozna. Pre nás na Tokaji je to akurát taký štart, kedy začíname oberať vinič. A vlastne podľa cukornatosti hrozna sa na Slovensku používa germánsky systém, používajú to Rakúšania, Nemci, Češi, my. A vlastne máme kategórie kabinetné, neskorý zber, výber z hrozna, bobuľový výber, cibebový výber alebo hrozienkový výber, to je vlastne to isté. A potom ešte je slamové víno a ľadové víno. Ak vás zaujíma táto téma viac, dopodrobná, koľko sú tieto cukornatosti, tak si to prečítajte dole v linku.